Ahojte, ja som Tomáš a v tomto videu by som vám chcel predstaviť smart masku na oči značky Dreamlight. A táto značka sa môže píšiť tým, že získala ocenenie Red Dot Award za design. Názvo Flexity si získala vďaka kombinácii funkčnosti a dizajnu. Značka Dreamlight ponúka 3 typy masiek. V základe sa tieto masky delia ešte na dva spôsoby uchytenia okolo hlavy. Jeden je takýto hrubší okolo celej hlavy, alebo môže mať tenší pásik. Môžete si vlastne vybrať vždy zo všetkých tých troch typov aj podľa uchytenia okolo celej hlavy. Najväčším benefitom týchto masiek oproti ostatným maskám na trhu je, že ponúkajú funkciu úplnej tmy. To znamená, že keď si ich nasadíte na oči, tak vám nepresvíta zo spodu v oblasti nosa a žiadne svetlo. Má to výhodu hlavne počas svetlých dní alebo počas bežného dňa, kedy si chcete oddychnúť na kratšiu dobu. A takisto aj počas večera, keď nemáte možnosť mať v izbe úplnú tmu, tak táto maska vám vlastne dokáže zabezpečiť oveľa väčší komfort a väčší relax pre oči. Verzia Heat ponúka ešte ako prídavnú možnosť aj infračervenú terapiu v podobe mierneho zahriatia masky v oblasti očí. Táto funkcia bola dokázaná, že pomáha zmierňovať úzkosť a takisto pomáha nabudiť väčší stav relaxácie a oveľa rýchlejšie regenerácie. Absolútna tma navyše pomáha tomu, keď máme problémy so zaspaním alebo problémy rýchlo prepnúť do režimu oddychu. Keď sa telo alebo oči dostanú do režimu úplnej tmy, dostávajú spätne signál, že je čas na relaxáciu. A práve to je to, čo chce táto maska docieliť. Tretia verzia masky ponúka ešte aj napojenie na prídavné Bluetooth zariadenie a obsahuje aj vnútorný reproduktor, vďaka čomu si môžete masku napojiť na mobilné zariadenie a počúvať buď svoju obľúbenú hudbu, alebo relaxačnú hudbu, alebo si ju pripojíte na nejakú meditačnú aplikáciu, pomocou ktorej budete teda relaxovať, alebo si doprajete vedenú meditáciu. Maska je veľmi ľahučká, má skvelú konštrukciu, veľmi dobre drží na tvári a počase sa ešte čím ďalej tým viac prispôsobuje a práve vašim očiam, vašej tvári, nosu a vďaka také gelovej jemnej konštrukcii. A vďaka vzdušnému materiálu ani nevstrebáva nejakým spôsobom make-up, takže nemusíte vlastne báť, že by sa maska príliš často zašpinila a jednoducho ju môžete aj rýchlo vyprať. A vďaka tomu, že úplne ľahučka, je perfektný pomocník na cesty. Môžete ju vložiť do batohu, do tašky, nezabere veľa miesta a takto si môžete dopriať relax počas akejkoľvek cesty, kedykoľvek sa vám len zachce. Z osobnej skúsenosti môžem túto masku doporučiť, hlavne keď si chcete niekedy dopriať relax pre oči po dlhej práci za počítačom, kedy už cítite, že máte suchšie, unavené oči a nemáte nejakú možnosť úplne že vypnúť, zrelaxovať, tak táto maska vám vlastne pomôže rýchlejšie sa dostať do stavu väčšieho kľudu, oddychu stačí 20-30 minút. Maska je skvelým pomocníkom aj večer, ak sa vám nedarí zaspať, máte príliš svetelné prostredie alebo nedá sa vám dosiahnuť absolútna tma večer, prípadne ešte partner vedľa chce svietiť, tak si jednoducho nasadíte masku a môžete hneď začať relaxovať, oddychovať, ponoríte sa do úplnej tmy. Všetky masky Dreamlight nájdete u nás v e-shope Flexity. Ak máte nejaké otázky, budeme radi, keď nám ich napíšete dolu do komentárov, kde zároveň nájdete aj link s ďalšími informáciami o týchto maskách. Taktiež budeme radi, keď podporíte náš kanál sledovaním.